Pozdravujem bratia a sestry, Slováci a Češi z ďalekej južnej dolnej Kalifornii v Mexiku. Volám sa Braňo. Aj keď za tých 35 rokov, čo som žil vo viac ako 40 krajinách, mi dali všelijaké mená. Bruce, Brian, Bro, Tony Russo a tu v Mexiku ma volajú Bran. Aspoň tak si to sem tam zapamätajú. Som profesionálny kapitán na lodiach. Učiteľ potápania s viac ako 10 000 potopmi po celom svete. Pracoval som ako bodyguard na jachtách pre boháčov, prevádzkar v luxusných rezortoch, ale bol čas tiež, keď som umýval záchody. Hovorím plynule 6 jazykmi a dohovorím sa v 2 ďalších. Vyštudoval som 5 kariér. Spal som v luxusných vilách, ale aj pod mostom. V dedine s najchudobnejšími v Indii. Žil som v džungli aj v Himalájach. A tí, čo ma poznajú a čo poznajú moje príbehy zo života, hovoria, že som žil 10 životov v jednom. Tu v Mexiku som začal s kanálom na TikToku v španielčine. A za pár mesiacov moje bláznivé dobrodružstva videlo viac ako 14 miliónov ľudí. Ale rád by som sa podelil o to, čo som zažil aj s mojimi rodákmi. A chcem tiež rozprávať o tomto nádhernom mieste, kde som po toľkých rokoch putovania a hľadania našiel môj nový domov. Hlavne preto, že som zistil, ako veľmi málo ľudí doma pozná Dolnú Kaliforniu, alebo Baja California Sur po španielsky, či Baja, ako ju volajú Los Gringos, Američania. A špeciálne predstaviť vám Cabo San Lucas, San José del Cabo a La Paz. Malé mestá, ktoré sú ozajstnou rivierou Mexika a číslo 1 ako luxusná destinácia v Latinskej Amerike pre jet set z celého sveta. Dúfam, že vás moje videá, tentokrát v slovenčine, zaujmú a budú sa vám páčiť. Kliknite na follow a čoskoro sa znova uvidíme. Zdravím.